Zdravím vás, po dlhšej odmlke si dnes povieme opäť niečo na veľmi dopytovanú tému. Chcem upozorniť, že nie všetky zábery či fotografie v tomto videu sú moje, nakoľko nie je možné zväčša robiť záznamu zákazníkov, vzhľadom na ich súkromie a aj z našich nejakých časových dôvodov. Dnes si porozprávame a ukážeme na príkladoch, čo robiť v prípade, že nám praskol sopuch z moderného izolovaného komína, prípadne ak chceme zmeniť jeho smer alebo úplne ho dispozične premiestiť na komínovom telese do inej strany, prípadne z druhej strany do izby. Zjednodušene povedané, ukážeme si na názornej ukážke, ako si vyrobiť novú odbočku do komína. Najprv si zameriame na novom mieste, kde sa bude spomínaná odbočka nachádzať. Odbočku rovnakého priemeru, ako máme komínový prieduch, si na stenu zakreslíme. Dokreslíme si aj dilatačný priestor okolo aspoň 1,5 cm pre izoláciu, aby sme nemuseli okruh vŕtať dvakrát, prípadne si otvor môžeme vyflexovať aj do štvorca. Podobne ako vidíte o pár cm nižšie pri vašich nohách, a to tvárnicu, kde máte osadené dvierka. Samozrejme si treba pred zakreslením zistiť, či nemáte v tvárnici vetriaciu šachtu, alebo komín nie je viac prieduchový, v tých prípadoch nebude otvor v strede. Najjednoduchšie zistíte a zameriate znova podľa komínových dvierok, kde po otvorení vidíte vložku odhalenú a viete si zamerať jej stred. Po zameraní sa nám ponúkajú dve možnosti. Buď máte jadrovú vŕtačku potrebného priemeru, čo väčšinou nemáte, alebo si celý okruh navŕtate vŕtakom do betónu a veľmi jemne odstraníte betónovú tvárnicu, tak aby nám nepraskla v smere zostávajúceho komína. V zápäti vyberiete izoláciu, ktorá v tomto videu nie je viditeľná, ale vo vašom prípade určite bude. Dostanete sa tak ku keramickej alebo šamotovej vložke vnútornej, ktorá nám zabezpečuje plynulý a bezpečný odťah spálin do voľného vzdušia. Na vložku si zakreslíme vnútorný priemer požadovaného otvoru, ktorý si podľa videa aj narežeme karbobrúskou s kotúčom do kameňa. Treba dbať na to, byť veľmi opatrný, nakoľko vnútorná vložka, či už šamotová alebo keramická, je naozaj veľmi krehká a v prípade, že nám praskne smerom hore alebo dole, bude nutné komín prevložkovať nerezov, na čo si treba prichystať nezrovna malé peniaze. Keď máme vložku otvorenú, pekne obrúsime jej hrany do čista a všetko vytrieme a vysajeme od prachu. Ja používam len Schiedel FM škárovaciu hmotu, preto si dovolím vám ju odporučiť. Hmotu si rozrobíte podľa priloženého návodu na obale. Hmota musí byť plastická ako plastelina, nie vodavá, to je základ úspechu. Rozrobenú hmotu si nanesiete na dopojovací diel daného typu komína, ktorý vlastníte, či už sa jedná o opravu starého prasknutého alebo vyústenie nového dodatočného napojenia. Dopojovací diel si pritlačíme o vnútornú vložku a vytrčajúcu prebytočnú hmotu vytrieme vlhkou húbkou. Do vnútra vložky vložíme triesku alebo kúsok dreva, ktorý nám musí presahovať otvorenú stranu vložky. Na dreve musí byť dostatočne dlhý drôt, ktorým previažeme pripojovací kus s vnútrom vložky a dobre zatiahneme, aby sme zafixovali požadovanú pozíciu. Drôt dotiahneme. Vložíme izolačnú vrstvu, ktorá nám zostala z vyrezanej izolácii pri otváraní komína. Prípadne ak opravujeme sopuch a žiadna vata nám nezostala, tak si zakúpime tzv. Žiarovzdornú keramickú vatu. V obchodoch alebo odborníci to nazývajú Sibral, podľa toho ju aj pýtajte v obchode. Po 24 hodinách máme pripojovací diel sopucha vytvrdnutý podľa informácií výrobcu. Nikdy neskúšajte pripájať spotrebič pred uplynutím času určeného na obale. Ak tak napriek tomu urobíte, pripojenie vnútornej vložky sa pustí a vy si budete musieť postup v lepšom prípade len zopakovať. A to je vlastne všetko a návod vlastne vidíte na videjku. Ešte by som sa chcel vyjadriť, keď už mám túto možnosť. Rád by som upozornil všetkých mudrlantov na sociálnych sieťach, ako je stavba domu, svojpomocne, rôzne inzertné krby, kachle, komíny a iné podobné skupiny, aby sa nevyjadrovali na dané témy neodborne, bez skúseností a bez praktických znalostí na stovkách oprav. A nechali si poradiť, že je lepšie mať spotrebič zapojený z vonkajšej strany. Nevždy je to však možné a nevždy k dispozícii je taká veľká redukcia na predajniach, ja tomu rozumiem. Nezatracujem vnútorné zapojenie úplne, dokonca ho používa sám častejšie ako vonkajšie. No treba brať na zreteľ, ak kúpite vnútornú redukciu, kúpte si k nej ušiu šnúru. Zväčša tá predpripravená, natočená na redukcie je príliš tesná, často dôjde veľakrát aj k jej stuhnutiu. A treba proste rátať s tým, že pri zakúrení vždy ten kov proste rastie, pracuje a rozpína sa, kdežto tá keramika alebo ten šamot sa ani nehne. Bol by som rád, keby tam proste neradili ľudia, ktorí
nemajú žiadne praktické skúsenosti. A za to, že oni to majú a tak to funguje a im to funguje roky, neznamená, že to bude tak fungovať u vás. A treba tam mať dobrý odhad na ľudí. Zväčša tam radia ľudia, ktorí pracujú niekde v kancelárii a bývajú v paneláku, ale budú vás učiť, či už ako to robili ich dedo pred 60 rokmi, čo už je dnes bohužiaľ úplne neaktuálne, alebo že niekde niečo videli alebo niečo počuli v nejakej inej skupine, samozrejme, kde to tiež nejaký mudrland napísal. Takže na toto by som si dával pozor a možno by som raz zainvestoval do odborníka, nech to mám správne tak, ako to má byť a nie tak, ako jeden neviem kto, zväčša bez fotky, povedal. Takže to je všetko pre dnešok a nezabudnite si pozrieť aj na nejaké naše predchádzajúce videá, teda tuším, je tam až jedno alebo dva. A tak len pre vaše obecný rozhľad ohľadom nejakých kominových vecí a nezabúdajte, kúreniu zdar!